Vítajte, štartujeme ďalšiu časť relácie Duel. Zuzanka z Bratislavy dnes bude štvrtýkrát v našej relácii. Tak veľmi skromne, pomaličky, po 40-kách sa dostáva z jednej relácie do druhej. Uvidíme, ako sa jej dnes bude dariť. Predstavíme vám o malú chvíľu oboch hráčov. Štartujeme prvé kolo. Prvé kolo s 20 otázkami. 10 dostane jeden z vás, 10 druhý. Minútový interval pripravený aj pre jedného, aj pre druhého, aj keď budete 100%, tak plus 100 eur do vašich vreciek. To je ako bonus z toho prvého kola. Držím vám palce. Najprv teda Zuzana, súťažiaca číslo 1. Vaše prvé kolo. Pri ktorej hre sa používa tágo? Biliard. Napríklad, áno. Čomu sa hovorí linajka? Rovnobežná, rovná čiara. Tak, čiara. Ako sa volajú chorvátske jazera, na ktorých sa nakrúcali filmy o Vinetuovi? Plitvické. Áno. V ktorý deň oslavujú svoje meniny Štefanovia? 26. december. Áno. Zaoberá sa agronómia poľnohospodárstvom? Áno. Správne. Gymnastka Viera Čáslavská zažiarila na olympijských hrách v Mexiku alebo v Mníchove? Mexiku. Áno. Ktoré slovo je synonymom slova žiry? Porota. Áno. Ku ktorému svetadielu patrí ostrov Tasmánia? Austrália. Áno. Václav Vorlíček režíroval film Dívka na... Koštetín. Áno. Pieseň V slovenských dolinách bola hitom Karola... Duchoňa. To je správna odpoveď. 100%. No. Zuzana sa usmieva od prvého kola. Konečne. Dobre. Blahoželám. No a Peter, rovnako aj pre vás 10 otázok. Tak bodaj by sme sa tešili všetci takto v skupine po prvom kole. Poďme na prvú. Je slovo deprimovaný synonymom slova skľúčený? Áno. Správne. Francúzskou národnou hrdinkou je Jana z... Arku. Výborne. Jedným z najplodnejších vynálezcov bol Thomas Alva... Edison. Áno. Ak je niečo aproximatívne, je to zložité alebo približné? Približné? Výborne. Preteká cez Prahu rieka Labe? Nie. Správne. Ženou ktorého gréckeho filozofa bola Xantipa? Sokrata. Áno. Bangladéš je v Afrike alebo v Ázii? V Ázii. Výborne. James Bond vstúpil na plátna kín v roku 1962 alebo 72? 62. Áno. Preložte anglické slovo island. Ostrov. Áno. V ktorom storočí sa narodil Louis Armstrong? V 19. 19. storočie je odpoveď nesprávna. V 20. Škoda. Joj, škoda. Už som si myslel, že sa budeme tešiť. Tá stovka už... No, Nevadí. mal som k nej cestu, aby som ju dal vám. No, nakoniec som si ju musel zobrať. Ale veľmi pekné prvé kolo aj pre jedného, aj pre druhého. Až tá kaňka na konci. Zuzanka, predstavíme si vás. Ešte raz spomeniem, že ste sa kedysi dávno venovali psychológii. Áno, to môžem povedať. Kľudne. Áno, už niekoľko rokov ste rentierka, Tak je. tak venujete sa domácim prácam, Áno. aj čítate občas. Áno. Vnukov, vnúčky máte už veľké. Áno. A čo ešte by sme mohli? Ja v podstate všetko rada robím, aj ma temer všetko zaujíma. Áno. Ale hádam najradšej mám pohyb, hýbem sa Perfektne. a extrémne športy nerobím. A najobľúbenejší šport, aký robíte pravidelne, je? No tak šport. Mám rada turistiku proste. Chôdza. Akože chôdza. To Perfektne. mám najradšej. Inak aj behám občas. No proste tak ako... Ono sa chôdza sa nezaraďuje medzi športy, respektíve zaraďuje, ale tá rýchla chôdza, tá olympijská. Ale chôdza je najlepší šport pre všetkých ľudí, všetkých vekových kategórií. Takže dobrý šport ste si vybrali. A turistika úplne perfektný, pretože na tých našich slovenských kopcoch je toho, čo pozerať. Zuzanka súťažiaca číslo 1, no a Peter súťažiaci číslo 2. Odkiaľ ste vy? Pochádzam z Košic. Čo robíte? A som podnikateľ, ohrozený druh na Slovensku, čiže súkromnú firmu mám.
A vo voľnom čase, voľný čas máte nejaký? Voľný čas mám nejaký. Máme čerstvý prírastok doma, 5-mesačný, takže zredukovaný, ale nejaký voľný čas stále je, takže... Ako sa volá ten prírastok? Leonard, čiže Leo. Leo, aha. A dobre spinka? Snaží sa, dúfam, že je teraz spinka pekne, že poslúcha mamku doma. Dobre. Tak môžete zakývať, pozdraviť doma, predovšetkým mamine. Áno. Zaželať všetko dobré, určite aj ona vám drží palce a ja držím palce obom našim hráčom. Nech z tých hlav vyjde všetko, čo tam máte. Už o chvíľu v druhom kole. A v druhom kole vyberáte si témy sami pre seba. Z 10 tém si môžete vyberať. Pri každej téme sú 2 otázky a vkladať môžete 20 až 100 eur. Ak sa súper pomýli, neodpovie, ešte máte možnosť hrať o jeho peniaze. Tu sú témy. Jaskyne, bohovia a bohyne, hrady a zámky, z dejín Talianska, známi konštruktéri, tanec, Biblia, športové federácie, spoločenská etiketa a bankovky. Zuzanka. Biblia za 40. Kto povedal slová aj hľa človek? Pilát. Pilát, áno, presne tak. Pred odsúdením predviedol davu Ježiša Krista. 340, 270. Peter? Skúsim aj ja Bibliu za 80. Biblia je pre vás. Ako sa volal väzeň, ktorého na žiadosť davu Pilát prepustil na slobodu miesto Ježiša? Skúsim Judáš. Nie, Judáš nie. Zuzana? Budete odpovedať? Skúsim Barabáš. Barabáš, áno. No, zločinec Barabáš. 420, 190. Zuzanka si vyberá. Opäť. Známi konštruktéri za 40. Ako konštruktér vrtuľníkov sa preslávil Američan ukrajinského pôvodu Igor Ivanovič S. Viem. Peter? Skúsim Sikorsky. Sikorský, áno. jasné, No. Sikorský. V 39. skonštruoval jednorotorovú helikoptéru. Sikorsky, hej. No. Ale Janko Bahýľ už v 19. storočí tiež skonštruoval helikoptéru 380, 230. Sikorsky, jasné. Respektíve vypracoval návrh helikoptéry. Peter, poďte. Jaskyne za 80. V ktorom roku bola objavená naša najnavštevovanejšia jaskyňa, Demenovská jaskyňa Slobody? Máte toleranciu 5 rokov. Typnem iba 1937. 1937 nie je správna odpoveď. Zuzana, budete odpovedať? Viete čo, Mimo súťaže? nebudem mimo na najvyš, hej, bolo to skôr, Bolo ale... to skôr. V 20. rokoch 20. storočia. No. 1921 je správna odpoveď. 150, 380. Zuzana, ste na ťahu. No, skúsim tiež tie jaskyne. Za? Za 40. Dobre. Ako sa volá podzemná riečka v jaskyni Domica, po ktorej sa dá plaviť člnom? Demenovka? Nie, to nie je Domica. Peter, budete odpovedať? Mimo súťaž, len si myslím, že tiež Domica, ale neviem. Je tam taký, že Domický potok, ale potom sa nedá plaviť, ale riečka, po ktorej sa dá plaviť, je Styx. A ten Domický potok je len prítokom toho do tej rieky Styx. Takže Styx mala znieť správna odpoveď. 150, 340. Rieka podsvetia. Peter, pokračujem. Skúsim spoločenská etiketa za 100. Zásadne nezdravíme ľudí na verejnosti. Neviem. Na verejnosti sa dajú zdraviť. Zuzana? Zásadne podľa spoločenskej etikety nezdravíme ľudí na toalete. No. Ani ich nepotľapkávame po tvári. So slovami, známa tvárička. Takže na toalete nie. 340, 50.
Zuzana? No, skúsme tanec za 40. V ktorej krajine vznikol tanec gavota? Netuším, hádam Španielsko. Španielsko nie je správna odpoveď. Peter, budete odpovedať? Ďaleko ste neboli. Francúzsko. Vo Francúzsku vznikol tanec gavota. Také mierne tempo tohto tanca. 350. Peter? Dám si reparát zo spoločenskej etikety za 60. Za 60 tento raz, dobre. Vlastnosť prejavujúca sa správaním podľa spoločenských pravidiel sa volá Zvyk. Nie. Zuzana? Nie. Nebudete. Zdvorilosť. Zdvorilosť. Minus 10 300. Poďme. Ďalej. Spoločenskú etiketu máme za sebou. Bohovia a bohyne za 40. Na počesť ktorého boha bol postavený Rodoský kolos? Apolóna. Peter? Mimo súťaže by som typol, že pre nejakého najvyššieho. Zeus. Na počesť boha Hélia, No. čiže boha slnka. 260 minus 10, Peter? Bohovia a bohyne ešte je téma, ale aj ďalší. Športové federácie za 80. Športové federácie ukrývajú takúto otázku. Ktorá medzinárodná športová federácia má skratku ICF? Medzinárodná karlingová federácia. Nie je to správna odpoveď. Zuzana, budete odpovedať? Nenapadá mi. International Canoe Federation, čiže kanoistická, Medzinárodná kanoistická federácia. Minus 90, 260. Tak u nás na Slovensku veľmi slávna federácia, keďže máme olympijských víťazov, majstrov sveta. Zuzana, poďte. No, skúsim ešte konštruktérov za 40. Konštruktéri, druhá otázka pri tejto téme. Projekty celého radu vojenských a dopravných lietadiel boli vypracované pod vedením konštruktéra Sergeja Vladimiroviča Iliušina. Iliušina. To je správna odpoveď, áno. Bol človek, ktorý bol srdcom pri tých lietadlách už od mladého veku, ako 15-ročný. Pôsobil ako pomocný robotník na letisku v Petrohrade, pomáhal roztáčať lietadlám vrtule. No, a potom o 20 rokov už hlavný konštruktér. 300 minus 90. Peter. Skúsim ešte raz športové federácie za 60. Športové federácie po druhýkrát pre vás. Ktorá medzinárodná športová federácia má skratku UCI? Tak aj táto je u nás známa, cyklistická, čiže medzinárodná cyklistická. Áno, Medzinárodná cyklistická únia vďaka Petrovi Saganovi, trojnásobnému majstrovi sveta. Tiež veľmi známa medzinárodná skratka. Minus 30, 300. Zuzana? No, skúsim ešte raz ten tanec za 40. Ktorý tanec bol pomenovaný podľa najväčšieho mesta amerického štátu Južná Karolína? Čo by tam... Karolka, neviem. Peter? Ďakujem. Charleston. Joj. Charleston. Podľa mesta No, Charleston. áno, podľa mesta, jasné. Jak tá Karolína. 260 minus 30. Charleston. Peter, vyberajte. 4 témy. Bohovia a bohyne za 60. Podľa ktorého boha je pomenovaný mesiac január? Neviem. Podľa boha, Zuzana? Jánusa. Boh Jánus, rímsky boh všetkého začínajúceho. Preto vlastne mu dali ten názov. Január ako prvý mesiac. Ochranca. Aj mimochodom ochranca brán. Brán, dverí a rôznych prechodov. Minus 90, 260. Zuzana?
No, bankovky za 20. Bankovky ste si vybrali. Ktoré dve bankovky českej koruny ukončili svoju platnosť v rokoch 2008 a 2011? Bankovky. Netuším, 200 a Peter? Keď za 20 tak skúsim, 20 a 50. Presne tak, áno. Áno. No. Oni majú potom odvtedy mince. Aj 20 korunovú mincu, aj 50 korunovú mincu. 240 minus 70. Peter? Dám aj ja bankovky za 40. Bankovky. Ktorá z ukrajinských bankoviek má najvyššiu nominálnu hodnotu? Tak, 5000 hrivien. 5000 hrivien nie je správna odpoveď. Zuzana, budete odpovedať? nie. 1000 hrivien. Okolo 40 eur je to. Minus 110, 240. Zostali nám ešte tieto dve témy. Hrady a zámky za 20. V akom slohu je postavená Vladislavská sála Pražského hradu? V gotickom. Je to tak, ako hovoríte, neskoro gotický slov, výborne, to je správna odpoveď. Vo svojej dobe to bola najväčšia sála, alebo jedna z najväčších sál na svete. 260 minus 110. Peter? Skúsim z dejin Talianska za 20. V ktorom roku bola vytvorená os Berlín-Rím? Neviem. 1945. Zuzana, budete odpovedať? Mimo súťaž, určite to bolo skôr. Áno, pred vojnou, jasné. Nie na konci vojny, teda druhej svetovej. 1936. Áno, V 36. to bolo, áno. Dobre, no a zostala nám posledná téma. Aha, takže posledné dve otázky v dvoch témach. Hrady a zámky a z dejín Talianska. Skúsim ešte raz hrady a zámky za 20. Ktorý cisár dal vybudovať pre svoje súkromné zbierky vzácností a podivuhodností španielsku sálu Pražského hradu? Rudolf II. Presne tak, ako hovoríte. Cisár Rudolf II, to je správna odpoveď. 280 minus 130. No a posledná téma pre Petra z dejín Talianska. Za koľko? Za 20. Za 20 eur. Otázka znie takto. Ktorý štát kúpil v roku 1768 od republiky Janov ostrov Korziku? Neviem. Benátky. Zuzana, budete odpovedať? Áno, Francúzsko. Áno, Francúzsko. De jure to prebehlo tak, že Janov predal Korziku Francúzsku ako splátku dlhu. No a táto otázka ukončila druhé kolo, tak to hráte zatiaľ. Zuzana 300 eur, Peter minus 150 eur. Ako to dopadne, ukáže tretie kolo. Rozhodujúcich 5 odpovedí z jednej aj z druhej strany. Budete si vyberať témy nie pre seba, ale pre svojho súpera a vkladať podľa toho, koľko budete musieť alebo koľko budete chcieť od 20 po 350 eur. A tu sú témy. Slováci v NHL. Slová vyjadrujúce opakovanie, pošta, vojenské operácie, efekty. V otázke je číslo 5. Balet, aukčné domy, skratky organizácií a inštitúcií a novinové titulky. Zuzana Pre vyberá supera. pre Petra. Novinové titulky. Skúsim za 200. 4. decembra 2019 Francúzsko zriaďuje úrad na boj proti prejavom. Neviem. Úrad na boj proti prejavom nenávisti. Takýto úrad zriadili Francúzi. Tak, Peter zariskoval, nevyšlo mu to. Minus 350, 300. Ale ešte je dosť otázok aj tém pred vami. Najbližšie Zuzana bude na akú tému odpovedať? Slováci v NHL. Slováci v NHL. Za 20. Hokejová téma.
Neriskujete. Koľko kanadských bodov spolu získali Peter a Anton Šťastný v jednom zápase NHL, keď vytvorili doteraz platný súrodenecký rekord? Tolerancia 3 body. Netuším vôbec. 15. 15 je správna odpoveď. No, je v tolerancii teda, no. 16 bodov mali spolu. Každý sa podielal na tom víťazstve. Mimochodom vyhrali, oni hrali za Quebec Nordics, vyhrali nad Washingtonom Capitals 11-7 a obaja sa podielali 8 bodmi. Tak toto je tá motika, čo vystrelí. No, vystrelila, no, vidíte. Dali ste odpásovku a presne do čierneho. 320 minus 350. Zuzanka, vyberajte. Ďalšia téma. Pošta. Pošta. Za 100. Pre teba. Peter, aké sloveso sa používa na vyplácanie poštovej zásielky nalepením známky? Sloveso. Kolkovanie. Frankovať. Frankovanie. Frankovanie, no. Frankovať. Minus 450, 320. Peter? Balet. Za 20. Kto je autorom baletu Svetenie jary, ktorý pri svojej premiére v Paríži v roku 1913 spôsobil pobúrenie kvôli zobrazeniu obetovania dievčaťa? Bizet? Neviem. To nie je správna odpoveď. Igor Stravinský. Svetenie jary. No. Takže minus 20, máte 300. Aktuálne, Zuzana. Peter minus 450. A bude odpovedať na akú tému? Vyberajte. Zuzanka. Skratky organizácia a inštitúcií. 350. 350. Peter už musí riskovať. Akú skratku má organizácia krajín vyvážajúcich ropu? OPEC. OPEC. Je správna odpoveď, áno. Zuzana to odklepla, rovnako Organization of the Petroleum Exporting Countries. Minus 100, 300, tak Peter zariskoval a vrátil sa do boja o víťazstvo a vyberá tému, tretiu Vojenské tému operácie. pre Zuzanu v treťom kole. Vojenské operácie. 20. Nemusíte riskovať, nebudete ani. Aký názov malo vylodenie francúzsko-amerických vojsk pri mestách Cannes a Toulon v auguste 1944? Neviem, to bol najdlhší deň, ale operácia Myslíte Overlord? Overload. Ne, ale Overlord bolo vylodenie v Normandii. Mhm. Ale pri Cannes a Toulon sa to volalo Dragoon. Alebo Dragon. No. Minus 100, 280. Zuzanka, poďte. Efekty. 350 opäť. Ako sa nazýva reťazová reakcia vzájomne sa ovplyvňujúcich príčin a následkov? Domino efekt. Domino efekt alebo dominový efekt, to je správna odpoveď. 250, 280. Peter, vyberajte. 2 zásahy do čierneho naplno Aukčné domy. a stav takmer vyrovnaný. Aukčné domy. 40. Nebudete riskovať stále, Zuzana. V ktorom meste bol v roku 1744 založený aukčný dom Sotheby's? No, typnem, že Londýn. Londýn je odpoveď správna. 320, 250. Posledné vaše odpovede. Posledný výber. Zuzana. Čo posuniete súperovi? Slova vyjadrujúce opakovanie. Tak, ideme na maximum do konca. 350. Peter. Opakovanie tých istých slov na začiatku verša sa nazýva Anafora. anafora. Je správna odpoveď, áno. Láska je rozkvitnutá ruža. Láska sú slzy v očiach muža. A tak ďalej.
Nebudeme teraz recitovať. Ideme na posledný váš výber. V otázke je číslo 5. Zuzana. Nuž 350. 350. Ako sa v pokri nazýva 5 rôznych kariet rovnakej farby bez ohľadu na poradie hodnôt? Straight. Nehráte poker. Flash. Je to flash. Flash. Áno, no. A flash zariadil to, že dnes nevyhráte, ale vyhrávaš super. Peter nakoniec úžasným šprintom ala Sagan dosiahol víťazstvo, keď z totálneho mínusu nakoniec odíde s plusom 600 eur. Zuzana minus 30, 18 správnych, 9 nesprávnych a Peter 600 eur, 15 správnych, 12 nesprávnych. Zuzanka. Gratulujem. Ďakujeme veľmi pekne za účasť v tejto hre. Boli ste veľmi milým hráčom, skromným. Tie 40-ky si ja budem pamätať veľmi dlho u vás. Ďakujem veľmi pekne za účasť. Ďakujem pekne. Všetko Ďakujem. dobre, nech sa vám darí. Ďakujem. No a s Petrom ideme k bankomatu. Tu je šprinter. Peter, nech sa páči. Vaše peniaze. Ďakujem. 2020. Tak. Ľahké delenie. Prídete si zašprintovať aj na budúce. Prídem určite. Dobre, teším sa na vás. Ďakujem. Všetko dobré. No, napínavý duel máme za sebou, nakoniec s Petrovým víťazstvom. Ako to bude na budúce, to sa dozviete, ak si nás zapnete v pravidelnom čase. Želáme pekný večer. Dovidenia.